Zdarec, moje meno je Tankový Zác a vítam vás u ďalšieho netradičného videa na tomto kanále. Možno ste si všimli, že je nejaká veľmi dlhá pauza, ale to je tak trochu jedno, lebo som mal okolné veci, čo som mal robiť a nemohol som natočiť to video. Tu hlavne prinášam ďalšie video a budem dúfať, že si ho užijete. Ako dobre viete, tak tí, ktorí to už pochopili, vydávam 3 videá do každej jednej série na to, aby ste si vy zvykli, aké videá natáčam a tie potom následne robiť viacej relevantnejšie ako tie druhé. Práve, že sme si prešli Stratené v plániku, čo je séria jednoducho o prototypoch hociakých tankov celej druhej svetovej vojny. A teraz ideme na gameplay. Takže príbeh začína. Ja som sa stretol s mojimi kamarátmi, dúfajúci, že sa veľmi nudíme vo War Thundry. Práve, že ma napadol geniálny plán. Môj geniálny plán bol jednoducho, volíme mapu Pradež. To je jedna z najväčších map v celej tej hre a taktiež je veľmi členitá. A rozhodli sme sa v nej hrať, že budeme sa jednoducho brániť proti tanku, ktorý nás bude na nás loviť. Takže prakticky lovec versus koris. A výherca dostane kolobnou aj TikTok, takže to tak trochu nezaujíma tak trochu nikoho, tak by som sa bol presunúť. Náš tým sa skladal z týchto. Alex, alebo ak dobre viete, jeho kanál Xei, ten, ktorý robí animácie a kolov na tomto kanáli už bol veľmi dlho. Potom je tu Johnny, King, potom ešte tu nám napríklad pripadol nový a to je Needy, čože je jeden taký typek spolu so mnou a King bol ten, ktorý po nás šiel. Jeho tank bola americká prototypná T-32. No a musíme obísť celú mapu a vyhnúť sa mu pri tom procesu. Hlavnou úlohou bolo to, že sme sa za A nesmeli rozdeliť, museli by sme byť pospolu, nesmeli sme stáť na jednom mieste. BR, alebo to je Battle Rating, sme my mali 3-7, zatiaľ čo on mal 6-7 alebo 7. To už ja presne neviem. Hlavne chcem dodať ešte tú informáciu, že tanky, ktoré sme mali, sa rôzne líšili, ale plus máme všetci, každý jeden hráč má 3 životy. A keď on nepríde, tak už nesmie hrať. Plus jeden sa môže raz objaví ako lietadlo, ktorý nám môže vyzradiť polohu Predátora. Čož je teraz King. Ja toto nebudem zdržovať a budem popisovať, čo sa všetko deje. A ja sa tu s vami zatiaľ lúčim a užite si záznam. Samozrejme, že prvá vec, čo sa stala, je, že si niekto nedával bacha na cestu. Po tejto zrážke sme sa rozhodli ísť ďalej. Alex ako BT-5, ja ako Panzer 4H, Johnny ako Sherman so 105 mm kanónom a Needy ako čechoslovenský tančík z 30. rokov. Samozrejme, našou hlavnou úlohou bolo prejsť cez celú mapu, ako som už opakoval, no a pri tomto procese sa mu vyhnúť. Samozrejme, že Alex ukázal svoje drifty. No a teraz sme pokračovali ďalej, ale Johnny tak trochu si všimol Alexa, tak sa stalo. Po malej zrážke sme pokračovali teda ďalej. Zatiaľ čo Johnny ramoval Alexa, ja som sa posunul ďalej k hore. Ja som rozhodol sa postaviť a počkať na mojich spoluhráčov a nariadiť im, ak Alex ide dopredu a prehliadne okolie, aby sme tam nevybehli na ňo všetci naraz. Po následnom ramovaní Alex išiel pred nami, aby odhalil nepriateľa a povedal nám to skorej. Samozrejme, Johnny išiel rovno za ním a namiesto čakania na našich spoluhráčov sme sa rozhodli nečakať na Alexa a ísť rovno vedľa neho. Po dlhej trase dopredu sme tak trochu čakali, že nikoho neuvidíme a že King pravdepodobne niekde len číha na nás, kde nás môže odstradiť. Dúfame, že sa nestane to, že ho o pár minút neuvidíme. Po stráte Alexa som sa rozhodol výjsť na kopec, ak mám strategický bod a ak vidím Kinga všade a skúsim ho aj zbombardovať artilériou. Keď som vyšiel na kopec, tak som si myslel, že Kinga vôbec neuvidím a že je pravdepodobne niekde v okolných lesoch. Preto som sa rozhodol výjsť na kopec, ak dávam mojim spoluhráčom strategické informácie na porazenie Kinga. Lenže bohužiaľ som si tak trochu všimol, že je tak trochu predo mnou. Samozrejme, že som sa pokúsil mu odstreliť kanón a pri procese som umrel.
Samozrejme, že po umretí Cersei minul druhý život a pri procese King odstrelil aj Johnnyho. Ja ako nový Panzer 38NA a Alex ako nové letectvo sme sa rozhodli zvoliť inú metódu. Ísť na kraj mapy k rieke, ktorú vidíte na pravej časti mapy. Úplne tam v pravom dolnom rohu. Práve že Alex mi mal podávať dôležité informácie na to, aby som sa mu vyhol. Prečo som si zvolil ale tento tank? Zvolil som si ho kvôli extrémnej rýchlosti, ktorú dokáže niekedy tento tank vyvinúť. A taktiež kvôli kupole, ktorá vyzerá ako keby týpek, ktorý dizajnoval tento tank, nevedel ako vyzerá kupula, tak tam dal niekoľko priezorov naraz. Samozrejme, že som sa rozhodol ísť do Rigola pre istotu, lebo sme si mysleli, že King tak trochu ide oproti. A báli sme sa, že nás môže pri procese, ako sa chceme dostať na naše miesto späť, odstreliť znova. Ja som sa kryl za Rigolom a dúfal som, že ho nestretnem. A samozrejme, som ho nestretol a dokázal som predísť na druhú stranu a zakempiť to tam. Keď som prechádzal cez pláň, tak som si všimol, že King strieľa guľometom do výšky. Myslel som si, že Alex sa netrafí, ale trošku som podcenil, no a tak Alex tak trochu to zalomil rovno do zeme. Následne som Needyho navigoval cez mapu, aby sa dostal ku mne. Práve že všetci hráči, tak trošku sme umreli už párkrát. Alex mal posledný život, zatiaľ čo Johnny spolu s ním. A ja som mal ešte druhý život spolu s Needym. Rozhodli sme sa teda všetci ísť k rieke, práve kde vidíte môj kurzor, a trošku to obísť počas tej rieky a prísť ku mne, kde som bol perfektne schovaný za jednou obrovskou skalou a čakal som na svojich spoluhráčov. Nakoniec ku mne prišiel Alex a rozhodli sme sa pokračovať ďalej. Práve že naše obavy sa naplnili potom, čo sme počuli americký motor. Práve že Johnny bol ešte ďaleko, takže to znamená, že to môže byť len King. Kvôli tomu ja som bol Nemec a Alex bol Rus. Takže my sme čakali, že vyjde práve z tejto cestičky. Čakali sme veľmi dlho na Johnnyho, kvôli tomu, lebo prečo je tam veľký časový úsek, je kvôli tomu, lebo Johnny zabil Kinga. Neviem, ako sa mu to podarilo, pravdepodobne strelením do poklopu. Počkali sme teda na Johnnyho a rozhodli sme sa pokračovať bez Needyho. Ale King bol veľmi na blízku. Ešte sme nevedeli, ako strašne blízko pri nás je, lenže on bol od nás v skutočnosti len takých 20 metrov ďaleko. A práve, že ten les, ktorý vidíte pred nami, tak on nás tam videl, počkal si na nás, no a stalo sa, že Johnny dostal strelu. King, veľmi dobre šikovne zakampený v lese, sme dokopy nevedeli, kde je. Teda až na mňa, ktorý som ho ako jediný dokázal spotnúť, čo znamená, že ho spoluhráči videli na mape. Rýchlo sme sa teda rozbehli do smerov a pri procese zabíja Alexa. Ja jediný som práve tam a na Needyho práve teraz všetci hovoríme, ak nechodí za nami. Samozrejme, obdivujem Kingove neschopnosti sa trafiť do malého tančíku, lenže bohužiaľ moja chyba bola tá, že som prišiel príliš blízko jeho spawnu a takže ma videl na mape. Ja som sa rozhodol teda zdrhať ďalej. No potom ma to zaviedlo k rieke, kde som následne efektne takto skočil a pokračoval som teda ďalej až dovtedy, než som nedostal tak trochu menší zásah. Potom, čo mi začal instantne horieť motor, tak som sa rozhodol, ako môj posledné veci bolo to, namieriť a streliť na Kinga. Samozrejme, že môj strelec bol zmrtvý, takže sa museli premeniť sedačky. Potom som následne zamieril na Kinga a strelil som ho do veže pri procese, pri ktorom som tak trochu neprežil. Čo sa stalo následne? Potom som sa ako tretí pokus rozhodol ísť ako 15 cm húfnicu, alebo to, čo vidíte úplne tam naľavo. Následne King ma prekvapil znova a znova ma zamordoval. Takže som mal 0 životov. A čo Needy? Needy medzi tým sme ho navigovali, čože nedopadlo až tak veľmi dobre a nakoniec došiel do cieľa. Takže pointa je, že Needy vyhral túto súťaž a vyhral taktiež ako jediný preživší. Budeme to niekedy opakovať? Nie.